Kuk. Dobre, vonku je približne minus 20 stupňov. Je obed, nedeľa. Minus 20 a sme na hrone. Na znamená, že nie pri, ale na hrone. Krásne zamrznutý. Hrúbka ľadu je okolo 20 cm. Tam je trošku tenší, keď je na vnútornom oblúku. A Maťko ide pokúsiť sa spraviť prasklinu týmto sekierkou, ktorú voláme čančúka. Ale ľad je príliš hrubý, aby sa dal. Dokonca ani nevydáva tie také zvuky ľadové. Ale puk by sme vedeli spraviť, hej? Hej, tam, hej, ale nechceme to provokovať, tú tečúcu vodu. Takže tak, je tu nádherne, nikoho nikde a dalo by sa tu krásne korčuľovať. Dá sa tu opaľovať. A dá sa tu ležať a opaľovať.